Dobré ráno, čau Martin. Ahojte, dobré ráno. Takisto sme radi, že si prišiel. Pozeraš seriál Zrada? Nie. Nie, dobre. Tak... Nemám čas popri všetko. Takýto hej. Si ty zradca. A toto, je to, že ty máš tak strašne veľa aktivít v ostatnom období, že nová reštaurácia, varíš, nakrúcaš na nože. A teraz do toho je to Let's Dance, no. Akože, a už pohode? Si bol na tréningu, evidentne. Nie, čakám ma po vysielaní. Mm-hmm. No ale nejaký si už absolvoval, či prvý budeš? No jasné, už mám zase časy. No áno, obok som tam videl. Už fungujeme aj s mojou tanečnou partnerkou, takže... No tak čo, ale to poviem vám, veľká že... výzva asi, nie? No veľká, no. Mm-hmm. Veľká. Máš skúsenosti s tancom z predošlého obdobia? Aj, také iba akože len také pohupovanie. A to som videl, to v kuchyni, čo blízko. Robíte, keď varíte? Blízko. Nie, žiadne, ja vôbec nič. Ja, takže ty si bol ten barový hráč na diskotekách, hej? Opretý a... Pohupovať. Presne tak. A vždy ešte spravíš taký ten pohyb, že aby si ukázal. Presne tak. A nejakú slečnú, niečo podobné. No dobrá, tak bude to makačka. Ale poďme naspäť k jedlu. To je tá naša hlavná téma. Kedy si ty zistil, že miluješ jedlo a rozhodol si sa, že budeš ho aj pripravovať ľuďom profesionálne? Vieš čo, tak ja, u nás sa vždycky dobre doma jedlo, barilo veľa, dobre. A čo aj takých tých nejak pred tou 15, jak sme sa rozhodovali do školy a tak, tak to nejak prišlo, že však budeš toto a ja, že tak idem týmto smerom. Mm-hmm. A dodneska to nejak neľutujem, že som išiel do toho gastra. Mm-hmm. Že je to ťažká práca s ľuďmi a tá doba po covide nám moc nepraje všetkým, si myslím, ale... Takže ja by som to nemenil už. No dobré, ale čo je na tom najnáročnejšie? Pripravovať to jedlo, alebo viesť ten tím tých ľudí, alebo zostavovať, ja neviem, nové menúčka, inšpirovať sa? Vieš čo, to je ťažko povedať. Ono, niečo vytvoriť, ak si unavený, je veľmi náročné. Viesť ľudí, ktorí možno sú není naladení na tú vlnu, každý má nejakú svoju existenciu a fungovanie a tomu človeku doliať nejakú energiu na to, aby si ho strhol zo sebou a išiel. Ťažko povedať, akože ja si myslím, že... Že je to vlastne jeden kolotoč, ale všetko presne, tak do seba presne, zapadá, presne, keď presne. Jeden ten člen napríklad... Tak je to tímová hra. Vpadne, tak vtedy je to ťažké, no. Neviem, či už si jedným okom kontroloval dezerty, ktoré máme dnes v kuchyni, ale tam je veľmi dôležitý aj dizajn. Máš to aj ty tak, že to, čo servíruješ ľuďom, musí vyzerať? Určite áno, jedia prvé oči nejakým spôsobom. Samozrejme, záleží zase, aký druh reštaurácie a jakým spôsobom, aký je to štýl. Hej, je iné, keď máš bistro, je iné, keď máš fine dining, je iné, keď máš závodnú kuchyňu, hej, tak to každá reštaurácia má, alebo každé to stravovanie, alebo to nakladanie jedla vyzerá inak. Niekde idú pinzety, niekde len žufanky. Mm-hmm. Tak, presne, ale určite každopádne, áno, však vždycky ťa baví, keď sa pozrieš na pekné jedlo a potom, keď dáš do úst a je výborné, tak to ti spraví celý ten celok uzavrený. No, čakal si to, Martin, keď ťa oslovili presnejšie s tým, že poďme robiť túto show, že sa dnes už budeme baviť o tretej sérii? Nie, čo si. Ale to je veľký úspech. Akože ja som strašne rád, že vieme, ako to na Slovensku je. Že buď nie niečo úspešné, alebo ťa proste zatracujú. Hej? Tí ľudia, že proste je to zlé. A ja som strašne rád, že to vystrelo práve tým dobrým smerom, že ja mám strašne veľa, 90% pozitívnych ohlasov, či už sú to sociálne siete, alebo sa stretnem s ľuďmi. Samozrejme, že nemôžete každý mať rád a ja verím tomu, že to je asi aj v iných nejakých odvetviach alebo pri iných projektoch, ale ja za mňa musím povedať, že ja som fakt že veľmi rád, že mi ľudia dajú takú podporu a je to aj vidieť na tých číslach, aj na tom všetkom, na tej sledovanosti a práve preto sme v tretej sérii. Je to tak, pretože ako hovoríš, tretia séria. Čím nás prekvapí tentokrát? A bol si možno pri nakrúcaní aj ty niečím šokovaný? Lebo predsa len ten koncept je rovnaký, ale vždy zažívaš niečo nové a iné. Cestuješ po rôznych regiónoch, rôzne druhy reštaurácie, takže čo nás čaká v tej tretej sérii? Presne, ak si povedal, že ten koncept je rovnaký, ale každá tá reštaurácia si žije svoj život a tí ľudia, ktorí sú v nej, majú vždy iné problémy, niečo. Proste je tam iná skladba ľudí. Je to iné na západe, na strede a na východe Slovenska. A tam sa to proste mieša, iné mentalita je tam iná, tam iné povahy, iný temperament, iné návyky. Akože vždycky je to o polotovaroch, nejakých mikrovlnkách a o
OK, no len si to predstavím tak, že keby som teda mal reštauráciu, ktorej sa nie až tak darí a viem, že príde štáb nakrúcať a tak, tak prosto ideme všetci a glancujeme a kefkami špári a neviem čo. Tak keď si založ upratovačku a upracaš si predtým, že proste chceš byť nejako. No ale teda, že či sa ľudia poučili možno z tých predošlých dvoch sérií v tej tretej, že či už teda si viacej dávajú záleže na tej hygiene v tej kuchyni, alebo klasika. No, ono sú miesta, ktoré si tí ľudia možno umijú, ale ďalších... Ale Martin príde a... Ďalších 5 vecí, ktoré neodoznelo možno predchádzajúce... Nevedia, že ty dvíjaš aj chladničku a podobne, hej? Tak nie, veľa ľudí si myslí, že ja v tej úrovni mojej výškovej pozerám tam, vieš, ale ja si to zoberiem od spodu. A hlavne, vieš, Martin, keď potrebuje, tak sám si odsunie tú chladničku, vieš, že tam, kde sa museli štyria namáhať. Aké ďalšie novinky nás čakajú v tejto tretej sérii? Myslíš, že aj za hranice pôjdete? Ideme za hranice, v jednej epizóde pôjdeme za hranice, pôjdeme do Čiech. A samozrejme, že viac už asi nebudem prezrádzať, aby teda to bolo zaujímavé pre ľudí. A namiesto u 8 častí bude 12, čiže máme o 4 časti navyše. A to vďaka teda divákom, že chceli mať viac a viac, takže pre mňa viacej roboty je pre celý štáb, viacej času ale mimo domov. Ale pre nás viac zážitkov. Ale akože, áno, jasné, super. A myslím si, že bude na čo pozerať. Opäť, to je výborná robota aj mojich kolegov, s ktorými to robíme, celý ten štáb ľudí okolo. A to, ako sme zohratí my ako ľudia, potom je vidieť aj na tej obrazovke, lebo, ako hovorím, nielen v kuchyni, ale aj pri výrobe programov je to tímová robota. Čakajú nás aj napínavé momenty. My si pamätáme z tých predchádzajúcich sérií, že si musel aj odísť z tej reštaurácie, predýchať sa, trošku si vonku ponadávať, takže obdobné veci budú aj teraz? Budú určite, budú aj takéto veci, tak predsa, keď niekam prídeš a to vidíš a tá sopka v tebe tak proste graduje, tak niekde to musí vystreliť a ja som veľmi rád, keď to není vždycky pri tých ľuďoch, idem trošku sa vydýchať a potom dojdem naspäť a snažím sa to tam nejakým spôsobom uhrať, ale určite bude aj zaujímavá vec typu, že príde k jednému momentu, ktorý ešte nebol, ale to určite si diváci potom pozrú. Tešíme sa na to už o týždeň. Myslím, že štartuje práve tretia séria na obrazovkách. 21.2. mám zapísané, je neviem, že to správne. Tak, je to tak, no. Tešíme sa veľmi. A ešte nám rýchlo si povedz, že čača alebo tango, alebo ktorý štýl zatiaľ preferuješ? Balta, čača. Áno? To sú moji favoriti. A navrhujem ti, teraz nám môžeš predviesť buď čačový alebo valsový krok, pretože sa presúvame do kuchyne.